Poprosím hodnotenie dnešného zápasu trénera Skalice. Najskôr. Tak dnešný zápas sa rozhodol už v prvej tretine, aj keď v druhej tretine sme mali dosť veľký tlak, možno, že keby sme využili nejaké šance, tak sa s tým zápasom dá niečo robiť. Rozhodli súperové presilovky v podstate našeho oslabenia, že sme dostali 2 góle, naopak v našich presilovkách mali sme ich dosť na to, aby sme nejaký gól dali. Nepodarilo sa nám to. Musíme dať hlavy hore, zajtra je nový deň, nový zápas. Ďakujem, tréner Topolčian. Tak bol výborný začiatok, leteli sme na supera, keď tam mal pár nebezpečných situácií, ale dostali sme sa do komfortného náskoku. V druhej tretine sme absolútne vypli, minimálne tých 15 minút sme neboli na ľade s veľkým šťastím a brankár neskutočné zákroky tam predvádzal, takže sme to nejak ustali, potom nám pomohla trošku, tam tuším bola presilovka, tak sa to trošku ukludnilo, dechový čas a dokázali sme strediť gól na 4-0, aj keď sme tam mali pár nájazdov, možno, že sme to mohli zaklincovať na 5-0 a už by sa to iba dohrávalo a škoda toho gólu v tej tretine, lebo bolo to zbytočne, hrali sme presilovku, zbytočne sme si to tam hádali, ale sme radi, je to prvé víťazstvo, výborne brankár zachytal, výborné oslabenie sme odohrali, takže je to 1-0, prvý zápas za nami, treba sa pripraviť ďalej.